Ako už býva zvykom, počas oktobrového reprezentačného atletického sústredenia na Štrbskom plese zasada aj výkonný výbor Slovenského atletického zväzu. Inak tomu nebolo ani tento raz. Stretávame sa tu už 10. krát, akurát v čase pandémie sme prerušili tieto sústredenia, takže naozaj to 10 rokov je už určité jubileum a vidím na atletoch, že veľmi radi sem chodia a my využívame tiež, že sú tu športovci, sú tu tréneri a máme príležitosť sa s nimi aj porozprávať, stráviť s nimi aspoň pár hodín. A robíme tu tradične už tie výkonné výbory, kde hodnotíme celú sezónu, hodnotíme jednotlivé podujatie, rozpočet, ale aj nastavujeme do budúcnosti stratégiu rozvoja atletiky na nasledujúci rok. Debatili sme ohľadom halovej sezóny, ohľadom limitov a postupových kritérií smerom k vrcholným podujatiam, o stave pripravenosti významných podujatí. Informovali sme o tom, že sme mali minulý týždeň návštevu z Európskej atletiky, ktorá hodnotila technickú pripravenosť smerom k majstrovstvám Európy, ktoré budeme organizovať budúci rok. A hovorili sme aj o príprave atleta roka, ktorý nás čaká. Atlet roka naozaj už je blízko, tak tam možno nejaké detaily vieme povedať, na čom ste sa dohodli? Atlet roka bude 9. novembra v Bratislave, Double 3 by Hilton. A bude to taká slávnosť pre tých najúspešnejších atletov z tohto ročnej sezóny. A ja sa teším na toto podujatie, je to tradične veľmi, veľmi príjemná akcia. Hovoríte, že ste bilancovali rok, to je samozrejme, blíži sa jeho koniec, ale už tvoríte aj kalendár na najbližšiu možno halovú sezónu? Áno, snažíme sa osloviť potenciálnych kandidátov smerom aj letnej sezóne a halová sezóna. Samozrejme, už sa kreujú tie jednotlivé dátumy, kedy budú majstrovské súťaže, kedy budú oblastné súťaže. Aj oblastné zväzy mali možnosť bilancovať tohto ročnú sezónu a tá budúcoročná sezóna vyzerá veľmi náročná z pohľadu významných podujatí a bude náročná aj pre našich atletov, pretože majstrovstvá Európy už budú začiatkom júna v kategórii dospelých. Následne budú ešte olympijské hry, takže bude ten kalendár nahustený a snažíme sa nájsť naozaj optimálne možnosti, aby tí naši športovci mali možnosť pretekať na domácich podmienkach a chceme pridať aj niektoré meetingy, ktoré budú ešte aj zvýhodnené z pohľadu bodov, aby naši športovci mali možnosť získavať čo najviac bodov na domácich podujatiach. Je jasné, že sezóna už naozaj, teda atletika pôjde spať, ešte tam bude nejaký cross, budú tam nejaké vrhacké zimné hody, nejaké zimné behy samozrejme, ale zobudí sa potom samozrejme koncom januára, vieme už možno prípadne dátum alebo realizáciu meetingu Elan a potom, kedy začnú už tie šampionáty, tie halové, to bude všetko už asi február, predpokladám. Áno, ten kalendár by mal byť zverejnený už v najbližších dňoch, je to pripravená tá pracovná verzia, ešte sa bude samozrejme doplňať, takže každý, kto bude mať záujem, tak si môže pozrieť, kedy jednotlivé podujatia sú plánované. A to, čo ešte chceme zmeniť oproti predchádzajúcim rokom, chceme viacej centralizovať prípravu, chceme, aby viacej tí naši elitní pretekári trénovali spolu, aby mali viacej príležitosti spolu aj trénovať na sústredeniach v zahraničí, aby sme ich dávali dokopy, aby mohli využívať čo najlepšie podmienky. Jednak centralizovanie, ale aby aj tí naši odborníci, ktorých nemáme až tak veľa, mali možnosť s nimi cestovať a pomáhať im tom, aby mohli byť čo najlepší a konkurencia schopní v rámci európskej a svetovej atletiky.